syntetizátorem. Hlboký nádych. Dúfam, že to stihnem. Musím to stihnúť. Termín sa blíži, no telo ma zrádza. Horúčka stúpa, strach sa vo mne hromadí a hádže. Bojím sa, že povedia nie, že ma nevezmú, že tie dvere k náprave sa mi zasa zatvoria a zmiznú. Chcem byť zdravý, aspoň do toho dňa, nech tá operácia konečne vyťahne ma z ohňa. Kašlem a bojujem, nevzdávam sa ľahko, aj keď sa mi dýcha teraz takto ťažko, tak veľmi ťažko. Väzeň svojich problémov, chcem už výjsť von, nech ten chorý hlas zmení sa na silný tón. Verím, že sa vyliečím, že príde ten dátum. Odhodím tú bolesť, tú ťažkú cestu k stratu. I dal rytmus v srdci nádej v mojich snoch. Verím, že Boh pomôže nám obom v týchto dňoch. Už žiadne hlieny, už žiadny strach. Chcem len stáť pevne na svojich nohách. Sloboda od bolesti, to je môj cieľ. Hudba ma lieči, rozháňa vyliečiť sa. Verím tomu, zvládneme to. Pomaly fade out s jemným tepom basy.